Takže čaute ľudia, ja som Marek, vítam vás do ďalšieho videjka, dneska tu bude z modovaného hardcoreu, to je nová séria. Preto neuvítam vám video tam, lebo ja by som bol schopný skapať, takže rovno sa tam napájam, dajte like a odber a môžeme ísť teda rovno na to. Určite uvítam ten like a odber, budem na to moc rád. Ako vidíte, prešiel som na svoj starý skin. Na začiatok sa vám to možno zdá normálne. Ja vám to hneď ukážem, čo tu je iné, len potrebujem sa z tohto snežného biomu dostať. OK, pohoda. Sme na planine, už tú hlinu nebudem potrebovať v druhej ruke a rýchlo netreba niečo urobiť. OK, zvieratá. Nice. Jedno. Druhé. Tak a teraz sa pozerajte. Vidíte, jak ten steak prasací ubieva? Tak to je vlastne eating simulácia, alebo jak sa to nejak tak volalo. A vlastne to mi robí to, že aby som jedol hen tak. Chcel som aj urobiť psychic mod, to znamená, že by tie bloky sa proste rozpadli, keď ich kopem, ale neľúbilo sa mi to, tak nakoniec som to neurobil. Ale podľa mňa to nevadí až tak, tieto eatingy sú celkom dobré, si myslím. Keď urobíme si pec. Asi ste si niektorí aj všimli, čo mi tam prebehlo. Takže ideme si natiežiť nejaký shooter. To bolo celkom zaujímavý easter egg, no neišlo mi úplne o to. Chcel som vám to vysvetliť všetko normálne, ale tak asi nič, no. Asi vám to budem musieť už povedať. Totižto ja som tu pridal niekoľko nových mečov a armorov. Dva z tých armorov sa dajú ľahko vykraftiť, zbytok ani neviem, jak sa dajú vykraftiť. Máme 24. Jeden z nich je drevený armor a jeden z nich je cobblestoneový armor práve. Teraz si vykraftíme ten cobblestoneový. Takže máme full cobblestone armor, to je celkom nice. Aspoň niečo. Teraz vyzerám dosť divne. Vypečeme nejaké jedlo. Chcel by to potom získať nejaké tie irony, ale na vesnicu asi nebudem mať veľké šťastie, uvidíme tam za rohom niekde. Keď konečne normálne jedlo nájsť. Aby som vám to ukázal, tak dá sa aj z hoci ktorého dreva. Tu je spruce chestplate, ale dá sa robiť oak a tak. Ale nebudem robiť iný armor, keď už mám nejaký. Tento je lepší, jak ten drevený. A jednu vec vám ešte ukážem. Asi si to všetci všímate teraz, tá kejpa sa nehybe proste jak Minecraft, ale hýbe sa tak vonkovito, alebo jak to poviem, hej. To je zase tiež nejaký oný wavy capes, niečo také mod, hej. A odtiaľ má tá piecka, ide nejaké bomby. Ona väčšinou, pečie pomalšie. Aj to ničenie mi príde rýchlejšie. Ako není to kvôli tým nástrojom, lebo piecku by som aj tak neničil rukou. No, to je asi jedno, by som mal na posteľ, lebo už prichádza noc. A tuto je noc krutá. Zabijeme pre istotu obidve. No ale kámo, stejnak mám troška problém. Nemám dobré veci na to ísť fajtiť túto noc. Neboli by tu ešte nejaké ovečky, prosím si. Tak zo pár ovec si prosím len, no. More.
Namiesto toho kurata, ty kokos KFCčky. Zase urobím, vole. No lebo zo mňa spravia ľudské jedlo, tí oni zombíci a všetko, že tu spávne za chvíľku. Nemám ani torčky, kámo. A to ja si môžem vykraftiť aspoň. Dám to takto aspoň do druhej ruky. Vesnica! Woohoo! To som vyhral, kámo, na plnej čiare. Nehovor mi, že tu sú len 2 domy. To mi ani nehovor. Ako nevadí, ale to mi ani nehovor. Skeleton, to už sa s ním nebudem zahrávať, takže idem preč. Už sa rovno vyspím. Sorry, bráško, tu dneska spím ja. Takže nice, prežili sme vlastne svoj prvý deň. Hovno. Tak asi nie. Možno sa to počíta ako normálny deň, ale takto by som bol troška sklamaný. Keby je to normálny deň. Alebo tak. Ale máme svoj prvý Minecraftový deň, budem to písať tam dole. Jednu posteľ si rovno aj ukradnem, aby som mal. Vykradneme im toto obilia. Zatiaľ veľa tých vecí nerobíme. Modovaných. Ale majú tu Iron Golema a veľa domov tu teda nemajú, no. 2 domy. A tam asi nič už nepokračuje, len jedna farma, tu je 2 sú teda. Tu je ďalší dom ešte, aha. Počkaj, tu je česka, nie? Yes. Aspoň chleba nejaký. Ledrkal hoty sú rovnaké dobré, jak tie cobblestoneové. A tak to aspoň vyzerá jak môj skin, čekujte. Je to skoro to isté, lol. Necháme si asi oboje. Iron Golema dneska nenecháme žiť, pretože potrebujeme železo. Takže sa vystavám 4 bloky radšej. Ok, máme 3 irony. Neviem, či to sa vykraftím, ale neskôr si vykraftím modičku. Celá asi nič. Musíme to robiť takto, nesmiem skočiť stať dole, lebo by som sa fakt zabil. To by nebolo moc milé. Možno troška priskujem teraz, že to preskúmavam, ale tam sa hýbe netopia, tam asi radšej nejdem. Než napíšte mi do komentárov, či sa vám viac páči môj tento starší skin, alebo chcete naspäť ten čierny, ktorý som teraz posledne používal. To určite napíšte, alebo môžete mi to písať aj niekde na sociálne siete, napríklad Instagram, čo máte v popisku, pretože niekedy mi YouTube zablokuje komentáre. No a to nie je moc milé od YouTube, ale čo mám robiť? OK, vykraftíme si ďalšiu jednu vec, moldovanú, ktorú vám ukážem. To je sleeping bag. Tak, a to vlastne funguje ako posteľ, tak toto položím a na tom spím. Zničím to a mám to v ruke, hej. Ale to si môžeme pridať také do batohu, že vlastne, no vlastne batoh je ďalšia vec, ktorá je tu modovaná. Že pridám si to tam
A môžem položiť ten batoh a rovno sa položí tá posteľ. O tej kože. A vlastne odpoviem ľahko. Na ten batoh, na ten budete potrebovať vlastne 4 kože minimálne a potom na tie upgradery a takéto vecičky. Na to budete potrebovať tiež nejakých 8 myslím. Takže koža sa fakt bude hodiť. Koľko máme koži? 21. Pre zatiaľ to asi aj stačí. Ešte môžeme keď tak tam tie krabby zabiť. A mám jeden deň už prešitý. Tak sa to asi len pomaly načítava. Lebo celý jeden deň reálny neprešiel, takže asi sa to len pomaly načítava, ale tak toto je druhý náš deň, ja to budem dávať podľa toho, jak sa to stalo. Takže druhý deň máme v našom Minecrafte. OK, takže ľudia, nič som nenašiel, dlho som cestoval. Máme deň 3. Ja to dám, že Lunar Options Day Counted dám Disable, pretože neukazuje to správne, takže Day 3, hej. A stále niekam cestujem, ale ešte stále neviem kam. Pretože žiadna ďalšia vesnica tu nebola napríklad, ani nie, že by som sa tak usadil, žiadne nejaké miesto, čo by ma očarilo, alebo tak, hej, tak stále cestujem, no neviem kam mám ísť, čo mám urobiť. A stále idem do horšieho a horšieho biomu, takže není to moc nice. Si som si akorát taký vybral, že proste nič moc, no. Ale actually hen tam hore by som rád býval. Aj keď no, nie je to asi také veľké. Je dosť možné, že tu či stretneme aj nejakú žabu. Kámo, ten sugarcane nejak zhniedol, ty kokos. Aj tá tráva vlastne. Aj tie listy na strome. A žaba! Ja neviem, ale čo ona žere. Sugarcane nežere. Semienka tiež nie, tak asi niečo inšie. Ale muchy v Minecrafte nie sú, takže neviem. Takže ľudia, prešiel som celú tú džunglu a ideme asi hľadať ďalej vesnicu. Je zničený portál. Už je tak poďme ho vylúčiť. Je to aspoň jedna štruktúra, ktorú som našiel. Je tu flint and steel, horse armor a mending na botách. Nejaký ingot zlatý možno. Všetko to zoberieme asi. Tu by sa teoreticky možno dalo robiť aj portál do Netheru. Takže práve preto si takto dám súradky. A mám screenshot z toho. Ok, hotovo. Čidujem, že ani Discord nepípa. To ešte nestáva. Lebo ja si nedávam asi do not disturb, keď teraz asi mám, neviem, ja fakt neviem sám. Každopádne, čo je teraz v tomto prípade horšie, je, že fakt neviem, keď sa zabývam. Tu je džungla, potom tu je oak biome, ja by som chcel nejaké, ja neviem ani, čo by som chcel. To je celkom pekný prírodný úkaz. Okolo tohto niekde by som možno aj chcel bývať.
skúsim sa vyšplhať na tú horu alebo niekde pri ňu. Tak máme tu loďku. Nakoniec som sa teda niekde zabýval. A jak sa ma ide pozrieť, tak som už začal spáľať barák. Odmiela som za kamerou. OK, už to mi začína fungovať, myslím. Ešte mám lagy, ale OK, dá sa. Zatiaľ som ešte, že som to testoval, aj bol získať nejaké aerony, ale veľa toho nemám, mám full aeron nástroje. No tak proste nie, lebo nemám príkazy. Fú, tak to máme problém. Optician. Máme problém. Pokiaľ nemám minimálne easy, tak to pokácam tu ony. Jak sa to volá, sugarcane. OK, nám to dal. Budeme to viac toho. Tam budeme to aj dovládať. A to je zväčšie. Evo, musíme si dať. Takže to dovládzame. Tak. Tak a teraz? Tak tu dáme toto. Taká hora.
nevidia, že mi nedovolí ktorý. To je zase. Horí. Nehorí. Dobre. Kamoš, ten styl by som to dávno mal. To nevypadá. Asi nie. Mám flint. Mám sa pozrieť prvýkrát donedu. Ale len sa asi pozrieme, nejdem tam na výpravu ani za hovno. OK, spawn taký... Docela dá sa. Neviem, čo je hentým smerom, ale... Ticho teleportuj. Práve preto som to na druhý nechcel. Dáme... Prepíšem to na... Nether portál. Fuck. Kamo, English or Spanish? Asi nejak tak. Whoever moves first escapes. Maybe you can snap your wing now. Step on an arcade, did you feel the hole? Smoke your fire, please set. No more tube, did you feel the hole? Kamo. A to som dostal dobrý surprise, motherfucker. Za kopcom, že ani by... To je zase noc. Koľko to je to už budem? 13 teraz. Ty kokos. Nechajte mu. Kamo, oni idú, ale keď sa ja... hoši. Môžeme to dohodnúť aj dobre. Aj po dobrom sa môžeme dohodnúť. Kamo, že nemáte šípy, brosky? Jo, dobre, tak ste 4, no. Au. Yes, mám... Kom pozabijajte sa, fakt, toto ja nemám neviem. Nikto nemôže mať HP. Tak. Nie. Rozdiel. Ja widzę zombie. Okej, zakręcimy o 1v1. Okej, mamy to. Clean.
ďalšie emeraldy. Čo som zabudol? Ja aj zaspoň sa. Kámo, je to normálne. Oni vystrelili po mne 300 striel. WTF. No nechápem normálne. OK, ale toto už nebude sranda tam nic. Ani vesnica tu není, ani ony, ani ten, ani nejaká kejvka. Čo by som ho vytal, len ten ironový armor sa strašne hodí, ten cobblestoneový má len 3. Tak to je slabé. Potrebujem silnejší, lebo ma zabije každý jeden zombík, aj skeleton. Tak ľudia, ešte som bol aj troška akože avkovač medzi tým, že nemyslím v Minecrafte, ale som proste poťažil, potom som to vypol, išiel som niečo urobiť. Teraz som tu naspäť a ideme teda z toho miesta, kde som ťažil tie diamanty, som mňa schádzal ako hej, takže teda diamanty, irony, ale aj diamanty sme našli. Iba 3 síce, ale ironu som poťažil fakt veľa, som prešiel celú tú caveku. Takže tak no, máme aspoň na full iron, ktorý si asi rovno teraz ho tu vykraftíme, nech ma po ceste niečo nezabije. Lebo ja viem, že sú toho všetci schopní. Tak ja tu ten cobblestoneový armor asi celý vyhodím. Ok, či sa cítim o mnoho viac vyzbrojený. Akurát, že musím uznať, že ten cobblestoneový armor vyzeral o niečo lepšie. Mi to príde. A prezatiaľ to ťaženie asi aj stačí. Akurát, že už keby idem do cavey, tak sa cítim lepšie, lebo mám full iron. Môj ďalší cieľ teda je ešte nájsť diamanty a tak, ale asi v ďalšom videjku. Také ipa sa mi páči, kamo, jak wavuje. To je dobré. Keď doma máme už len 300 metrov, tak sa ozvem asi keď tam budem. Wait. Portál. Tak to nice. Rovno idem. Som to položil na blky. Sa mi často nestáva. Goldbloky a ten portál bližšie. Ale o dosť je akože. A možno, že bude na ňom aj niečo lepšie.
Dobre, máme toto. A vlastne tu sa ten portál dá ako keby urobiť aj normálne, lebo jak ja mám tie 3 diamanty, no tak viem vlastne normálne ho urobiť. A takto zakryjem, aby tá láva prežila. Iné bloky asi veľmi nemám, len troška cobblestone. Asi z tých 3 diamantov robím pickaxe, to bude asi najrozumnejšie, keď stiel som meč, ale meč si urobíme niekedy inokedy. Pickaxe bude proste najdôležitejší, lebo stále ťažím, ako nehovorím, že sekera tiež nie, ale zase všetko sa robiť nedá z toho diamantov, takže cutting on hills, no. A inak je ten portál v pohode, myslím. Jo. Takže ja vyťažím za pár kúskov a myslím, že 3 stačia a bude to. A pozrieme sa do nedru aj tuto, už s lepším armorom. OK, takže máme to. Ideme sa pozrieť do nedru. Počkaj, ešte nie. Musíme si najskôr vykraftiť takú jednu tajnú myška vec. Prosím, zabíte ma. Snipecam. Fortnite aim. What the fuck? OK. Takže viem aspoň, čo ma čaká v nedri. To bude celkom zaujímavé. Každopádne ideme teraz už konečne domov. A myslím si, že aby sme to ukončili aj nejakou modulovanou vecou, tak ešte skúsim dačo vykraftiť. Každopádne najskôr uložíme veci. Toto nové mangrové drevo. A viem cca ako sa kraftí ten batoh. Takže zoberieme si 4 ledry. Potom viem, že potrebujem tento spacák. Ale ďalej si nepamätám, takže sa radšej pozrieme. A to je ten klasický, keď je ten klasický. Backpack.
Tento standard. Potrebujeme backpack tank a jedno zlato. OK, to je easy. Dáme tam tank. Je to crafčí 6 glásov a 2 irony. Takže máme na obidva. OK, máme backpack tanky. To jedno zlato si zoberieme a máme vlastne batoh. To je celkom podľa mňa dosť Gucci, že máme batoh. Počkaj, niečo mi chýba. Je čestka, aha. Big good weather. A tu tiež môžem vykraftiť, to je pohodička. Tak teraz. Yes, máme batoh. Ktorý vlastne... Ja som môžem teraz takto dať na seba a teraz ho tam mám tiež. Je celkom malý, ale dajú sa sem dať rôzne veci. Samozrejme dá sa aj upgradenúť. Ale... nie som si istý, že jak sa to robí, takže... Teraz jak sa robí napríklad... Iron backpack. Čo? Ja aj s ním dostať, čo? A je o niečo lepší? A možno, že viac úložiska. Tak počkaj, urobíme aj rovno goldový. Ten bude lepší, si myslím. Aha, tak nič. Tak jak sa robí? Napríklad diamantový sa robí jak? Ja to musím použiť na standard. Počkaj, jak sa robí? Blank, tento. 6 kož, backpack tanky, ok. Takže tie kože bude treba. Keď máme 4 blank upgradey, teraz dáme napríklad gold. Jo, počkaj, už viem. Pamätám si to z mineru. Sakra, to som sem dať nechcel. Ale sem, hej. Ja neviem, jak sa to robí, počkaj, koža. OK, máme Iron Backpack Tier Iron. Zaraz to isté asi urobíme. OK, to sa celkom zlepšilo. Diamanty nemáme a Emerald asi nebude fungovať, by som povedal. Emerald ako batoh existuje, ale nefunguje ten backpack tier, takže to nechceme. Keď toto je zatiaľ môj batoh, ironový, ale backpack tier má gold, čo je celkom nice. Na budúceho diela budem určite musieť získať aj nejakú ďalšiu kožu a tieto blank upgrady sú... A tuto mám celkom dosť priestoru teraz, to sa mi hodí. Taktiež tu môžem dať veľa tých slotov vody alebo aj nejakých nástrojov. Za mňa je to celkom nice. Takže pre tento diel je to všetko. Takže majte sa, dajte like a odber a zatiaľ čus.